Tak toto si fakt žiada video. Na poslednej kontrole u pediatričky, keď sme boli s Míškou ohľadne tých sopov, tak sme sa pýtali, že teda, keď už dosiahol vek 4 rokov, či máme nárok dostať plienočky. No a pani doktorka to sprocesovala a dostali sme recept. S receptom som išla do Beštédy, to sú ako zdravotnícke potreby a čakali sme asi týždeň, kým ich objednajú, aby prišli. V tom čase sme boli na Slovensku a tak mi pán volal, že plienočky prišli, že si po ne môžete prísť a ja som teda to lamanou nemčinou povedala, že teraz sa nám nedá, ale že prídeme hneď pondelok, utorok alebo stredu. Proste ďalší týždeň, keď budeme vo Viedni, plienočky vyzdvihneme. No a ešte som sa ho teda pýtala, že koľko ich je, aby som vedela, aká nabalená pôjde. A on mi povedal, že zipci, 70. Tak ja hovorím, super, to dáme. No a prišla som teraz tam a pani mi hovorí, máte auto? A ja hovorím, tu vo Viedni? A ona, že nie, tu so sebou, pretože neviem, ako odnesiete 500 kusov. A ja, že aha. A ešte pekne s matiskom v kočári, s jednou taškou plátenou. Vychystaná, že idem po 70 plienok. Čo sú tak reálne, neviem, 3 balenia. Pani asi videla, že som z toho čísla 500 kusov zhrozená. A tak mi ponúkla možnosť, že môžem zobrať vlastne tretinu z toho, nie plienky na celý kvartál naraz. No a tak teraz mám vlastne pri sebe 6 balení po 27 plienok. Ešte sa ma tá pani pýtala, že a v kočíku máte dieťa? A ja hovorím, že no. A ona, to neodnesiete. No ale dobre, vynašli sme sa, hej, nemusím zobrať za kvartál 500 plienok, ale teraz ich nesiem nejakých, ja neviem, 140, ktoré vlastne budú stačiť na mesiac a v apríli tam pôjdeme zase. Ďalšiemu takému drobnému nedorozumeniu došlo s tým, že pán sa ma pýtal ešte predtým, než objednával tie plienočky, že koľko Miško váži a ja hovorím, že 16 kg. Lenže pri tých 16 kilách sa to tak nejako láme, že povedzme do 17 kg si poviete, že tie plienočky už môžu byť malé na tú riťku, ale od 16 vyššie, keď to bude do nejakých, ja neviem, 20 kg, tak si poviete, že aby tá plienka nebola veľká. No a ja som teda vravela, že vezmeme tie menšie, povedzme do tých 17 kg alebo 18 a potom ďalší mesiac uvidím. No miesto toho samozrejme prišli tie väčšie, ktoré sú asi takéto. Čiže ako vidíte, značka neznáma, je to od 17 do 28 kg. 27 kusov. Akože to budú na Miškovú riťku asi mega veľké plienky. Ale tak samozrejme vyskúšame a uvidíme a pokiaľ by boli naozaj mega veľké, tak na budúci mesiac objednáme menšie. Mohli by ste mi dať potom prosím vás vedieť, že ako je to na Slovensku, od koľkých rôčkov máte nárok na plienočky zdarma, pokiaľ má teda dieťatko nejakú diagnózu. Tu je to teda od 4 a väčšinou tie 4 rôčky sú aj ten prelomový zlom, kedy môžete prejsť z toho Pflege Stufe, čiže toho stupňa odkázanosti alebo teda starostlivosti z 3 na 4. To rozhodnutie z PVA nám stále neprišlo, ale ja vám fakt dám potom vedieť. Ďakujem.